Čas plynie rýchlo a nikdy na nikoho nečaká, roky pretekajú potichu ako voda. Neberú so sebou ani lásku, ani smútok, no nenápadne menia mladé vlasy na sivé. Na rezanie dlaždíc už nepotrebujete zložité náradie. Stačí mať pri sebe túto wolfrámovú riciu a rezaciu ceruzku na dlaždice. Vhodná na rezanie obkladov aj dlažby, hrot je vyrobený z vysokotvrdej wolfrámovej ocele. Ostrá a odolná voči opotrebovaniu, s dlhou životnosťou, ideálna na rysovanie, rezanie a značenie. Kliknite na nákupný košík nižšie a budete prekvapení. Keby sa tento nástroj objavil skôr, rezače sklady už boli minulosťou. Pozrite sa na tento wolfrám, hrot je z wolfrámovej oceľovej zliatiny. Možno ho použiť na dlaždice, sklo, mramor, keramiku a ďalšie materiály, vhodný na rezanie skla a keramiky. Používanie je veľmi jednoduché, vhodné aj na rysovanie a značenie, pohodlné a presné ovládanie. Malý a kompaktný, ľahko prenosný. Pozrite sa, majstre, dokáže rezať aj takto malé kamery. Bez stroja, bez hluku a bez prachu, ručne ho len tak nezlomíte. Pozrite, práve som si kúpil túto wolfrámovú riciu ceruzku na dlaždice. Hrot z vysokotvrdej wolfrámovej ocele je ostrý a pevný, vhodný na rysovanie, značenie a rezanie dlaždíc aj skla. Jeden nástroj na viac použití, kompaktný, praktický a ľahko prenosný. Rezanie dlaždíc strojom je časovo náročné, únavné a nebezpečné, navyše spôsobuje veľký hluk a veľa prachu, čo škodí zdraviu. Preto by ste mali vyskúšať tento rezací nástroj z wolfrámovej ocele. Stačí vám rovná hrana, pomocou nástroja ľahko vyriete priamu čiaru. Potom pritlačíte zo spodu pevným a rovnomerným tlakom, či už ide o obklad alebo dlažbu. Výsledok je jednoduchý a presný.